Ty kokos, však sa A príroda, jaká brutálna. No, včera sme mali koncert v Nitre, som celkom nevyspatý a dneska sme už ušli nejaký ten kúsok a veľmi sa teším, čo nás čaká, hlavne o 7 dní v Bratislave. A za tú krátku chvíľku, kým sme prišli do Pribyliny, sme už aj stihli spraviť jeden dobrý skutok, pomohli sme Ujovi s drevami, ušetrili sme mu pár hodín roboty. Tak, je to také príjemné. A tento kamarát pôjde so mnou určite celých 7 dní. A všeobecne strašne sa mi páči, že ľudia, ktorí nežijú v mestách a tak, sú strašne srdeční a stačí im úplne málo a tá jednoduchosť je úplne brutálna. Paráda. Tak pár kilometrov už máme za sebou. Tak trošku sa nám rozpršalo, ale ideme ďalej. A toto dielo sme našli po ceste, tak ma to zaujalo, tak sme sa tu zastavili. Bomba. Čo? Ičo? Poď, vstávaj. Ideme, prestáva pršať. Si v pohode? Dáš to? Dobre, poďme. Aj kravičky si zaslúžia. Hej, počúvaj. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Poďme ďalej, lebo to nestihneme. Za svetla. Finally. Priznám sa, že tento stav, ktorý mám teraz, som si myslel, že budem mať po 3 alebo 4 dňoch chôdze, nie ešte prvý deň. Ale som rád, že mám už aspoň suché topánky a dneska nám celkom pršalo. Trošku inak sme si to naplánovali a realita je vždycky iná, ale... Takže... V každom prípade už nemám ani čo jesť. Ostal len tento oriešok mi zostal posledný, lebo obchody sú už pozatvárané. A tak som rozmýšľal dneska, že by som vlastne možno chcel aj vyzvať ľudí, že s takým dobrodružným duchom, ktorí by sa chceli pridať k nám, že sú veľmi vrelo vítaní. A úplne najkrajšia predstava by bola, keby vchádzame do tej Bratislavy na ten 7. deň, jak úplní páni a za nami ľudia, ktorí by s nami išli. Možno raz. Trúfate si?